komunitami zdravotne a sociálne znevýhodnenými spolupracujeme už dlhodobo. Mala som sen spojiť nás všetkých v jednom veľkom service learningovom projekte, ktorý by zároveň podporil naše inkluzívne enviro vzdelávanie. V rámci predmetu aplikovaná ekonomia sme si vytvorili študentskú spoločnosť, kde hlavným predmetom podnikania bola naučno-rozprávková kniha Lesníček. Lesníček je kniha o chránených stromoch, ktorá spojila malých i veľkých, mladších i tých skôr narodených, ale v neposlednom rade spojila nás všetkých. Na Orave máme 23 chránených stromov. V rámci našej študentskej firmy sme vybrali 10 rozprávkoviek, ktoré sa stali námetom naučného rozprávkovej knižky Lesníček. Do písania tejto knihy sme zapojili komunity sociálne a zdravotne znevýhodnených žiakov základných a stredných škôl. V prvom rade sa nám zmenil pohľad na svet, spoznali sme nové priateľstva, zlepšili sa nám aj organizačné veci. Za 7 horami a 7 dolinami v chotári malebnej Krušetnice žil otec a vychovával 2 dcery, Zuzku a... Sme veľmi radi, že sa mladí ľudia, ako aj ich priatelia z rôznych skupín, zapojili do tohto projektu, ktorý má veľký prínos aj pre ochranu prírody a hlavne pre chránené stromy. Chránené stromy sú takou opomínanou oblasťou ochrany prírody, lebo stoja tak samostatne v všelijakých záhradách, parkoch a nevenuje sa im až tak pozornosti, ale majú pre krajinu obrovský význam. Vďaka tomuto projektu mladí ľudia a ich priatelia sa dostali ku chráneným stromom, hlavne ku tým, ktoré sú na nejakých verejných miestach, či už stoja pri kostoloch ako nejakí pamätníci, na cintorínoch, v parkoch. Spoznali ich a krásne spracovali rôzne príbehy, čo vlastne prinútilo ostatných sa zamyslieť nad touto tematikou a dokážu to šíriť ďalej, či prostredníctvom knižky, či prostredníctvom zážitkov, alebo aj výstavy. Tu si postavím svoj dom a nikomu sa nedám z neho vyhnať, povedal si. A je to hlavne preto, lebo som veľmi spokojná. Si rada? No. Dlho ti to trvalo? Nie, super. Ty šikovná, tak Ďakujem. napísala. Aby ste šikovní všetci. Ďakujeme pekne. Záverečná fáza projektu bolo poďakovanie sa všetkým zúčastneným komunitám. Ako darček od nás dostali sadenicu stromu a spolu sme si ju vysadili v priestoroch komunity. Ja sa volám pani Mária, bývam v núdzovom centre tuto v Vrabči a napísala som takú knižku. Na slanej vode stojí veľký strom, Angelika býva v ňom a vo veľkej korune býva vtáčik útulne.